Túto reláciu vám prináša Symbiom, svetový výrobca mykoríznych prípravkov. Postarajte sa o vaše rastliny už pri výsadbe a podporte ich mykoríznymi hubami na celý ich život. Viac na www.symbiom.sk. Symbiom. Učíme sa od prírody. Záhradkári, terasári a balkonári, ale aj tí, ktorých baví pestovanie. Medzi nami záhradkármi. To je osvedčená záhradkárska talk show Aleny Klíčovej s jej hostiami. Od záhradkárov pre záhradkárov. Každú sobotu od 10:00 v premiére a vo štvrtok od 18:00 v repríze. Na frekvenciách rádia Best FM. Dobrý deň, milí poslucháči. Vítam vás pri počúvaní dnešného dielu relácie Medzi nami záhradkármi. My, záhradkári, sme vynaliezaví ľudia. Často v rôznych skupinách a medzi sebou si vymieňame rady a skúsenosti. Veľakrát sa však stane, že už tak zo zvyku si posúvame aj rady, ktoré nie sú úplne tak pravdivé a účinné. Preto k nám dnes prišiel môj dnešný host Tomáš Mičian z firmy Plantago, aby sme sa porozprávali o najčastejších omyloch v záhradách. Tomáš, vítaj medzi nami záhradkármi. Ďakujem pekne za privítanie. Dobrý deň prajem. Tomáš je záhradník a vedúci predaja vo firme Plantago vo Veľkom Bieli pri Bratislave. Plantago je veľká firma, ktorá predáva, ale aj produkuje vlastné rastliny. Tomáš, koľko rokov robíš túto prácu? No teraz tento rok to už je 23 rokov. Pekne. Čo je celkom, teda myslím si, že dosť. Ty sa dennodenne stretávaš vlastne s realizátormi, záhradnými architektmi, ale aj s nami záhradkármi bežnými, je tak? Presne tak. Tých záhradkárov je niekedy až polovica z celkového počtu týchto ľudí a tým pádom sa dozvedáme rôzne, mnohokrát veselé príbehy a rôzne veselé názory, ktoré nás záhradníkov, ktorí sa s tým zaoberáme profesionálne, mnohokrát celkom dobre pobavia. Vy sa vlastne na nás takto zabávate, áno? No, niekedy áno. Ale aj poradíte. Ja mám tú skúsenosť, že vždy keď som prišla, a ja som tam prišla s nejakými hlúpostiami, napríklad, milí poslucháči, som chcela sadiť gaštany vo výške 800 metrov nad morom, tak ma vtedy Tomáš trošku upratal a znormalizoval, je tak? Pamätáš si to? Áno, pamätám si to, bolo to už celkom dávno. No, snažíme sa samozrejme ľuďom, ktorí čerpajú mnoho rôznych informácií, hlavne rozporúplných z internetu. Snažíme sa ich usmerniť a dať ich proste do reality, aby hlavne boli spokojní s následným rastom rastlín, ktoré si prípadne u nás zakúpia. Aby to všetko fungovalo. My sme sa dohodli, že tento diel sa budeme rozprávať s Tomášom o radách a skúsenostiach, ktoré si niekedy my teda záhradkári rozdávame medzi sebou, ale niektoré sú mýty a len sa stále dookola považujú za overené informácie a medzi nami, použijem to slovo, sú to niekedy aj hlúposti. Tomáš, ktorý je taký tvoj najobľúbenejší záhradkársky mýtus? No úplne top v tejto hitparáde by som povedal, že je termín horská sol. Horská sol. To nám úplne trhá kútiky úst, keď sa toto vypočujeme si o našich zákazníkov. V prvom rade slovo je odvodené od slova horčík, čiže správne je to treba nazývať horká sol, ako slova horčík a nie horská. Áno. A používame ju teda my záhradkári laici na všetko, čo stráca farbu? Presne tak. Mnohokrát je na internete prezentované, že čokoľvek z rastlín je hnedé a hnednú listy, tak hneď tam dáme a budeme aplikovať horkú sol, ale samozrejme, že je to úplne nezmysel, lebo horká sol síce podporuje vyfarbenie a podporuje tvorbu chlorofilu, ale keď tá rastlina ten chlorofil stráca z úplne iných dôvodov, tak je to úplne zbytočné a ešte by som povedal, že možno tej rastline ešte viac pomôže do hrobu. Ako potom zistíme, že teraz je ten správny moment používať horkú sol? No, treba v prvom rade si zdiagnostikovať, že kde je dôvod toho hnednutia. V mnohých prípadoch hnednutie u väčšine rastlín mnohokrát býva spôsobené nadbytkom vody, prelievaním, nesprávnym dávkovaním, hlavne pri automatických závlahách
A samozrejme mnohokrát sú záhrady, hlavne tie nové, postavené na bývalých poliach, čiže kde je ornica, pôda je ťažká a ťažká pôda v kombinácii s hojným zalievaním, prípadne ešte s navúčovaním tých rastlín, tak spôsobuje, že tá voda vytlačí z pôdy a z okolia koreňov vzduch a rastlina sa vlastne, dalo by sa povedať, v úvodzovkách utopí. Uh-huh. A tam potom vzniká následne ten prvotný prejav je vlastne hnednutie tých listov. Alebo ihlic prípadne u ihličnanov. Čiže treba dať najprv pozor, či to nie je preliaté a potom sa poradiť možno s nejakým odborníkom. Alebo prísť do plantága a opýtať sa. Veľmi radi poradíme, mnohokrát robíme diagnostiku aj na diaľku, napríklad buď podľa opisu a potom mnohokrát nám ľudia posielajú fotografie a snažíme sa na základe rôznych otázok ich priviesť k tomu, aby sme my zistili presne, čo môže byť dôvod tohto. Medzi nami záhradkármi. V relácii Medzi nami záhradkármi sa rozprávame so záhradníkom Tomášom Mičianom z firmy Plantago a hovoríme o tom, aké sú najväčšie mýtusy medzi nami záhradkármi. Ďalší mýtus, o ktorom si mi hovoril, je, že viac hnojiva a lepšie nám rastlina rastie. Je tak? Presne tak. V dnešnej dobe je dostupných obrovské množstvo rôznych výrobcov a samozrejme v rôznych druhoch hnojív v krásnych farebných krabičkách a ľudia majú tendenciu proste sa zásobiť a samozrejme, že s dobrým úmyslom pre svoje rastliny dávať im toho čo najviac, ale práve bohužiaľ toto prehnojovanie a je teda myslené správne a dobre, ale mnohokrát docieli sa práve úplný ten opak, lebo ľudia tam proste sypú čím ďalej tým viac tých hnojív, mysliac si, že rastlina bude vyfarbená, zelenšia, bude mať väčšie listy, bude rásť rýchlejšie a bude mať obrovské plody, ale bohužiaľ docielia tým úplný opak. Vieme vidieť na rastline, že je viac pohnojená, ako potrebuje? Prejaví sa to nejako? Áno, samozrejme. Rastlina hlavne dosť dramaticky prestane rásť. Jej farba je taká nezdravá, je taká sivastá a proste celá pôsobí nezdravým dojmom a takým není pekná proste. Čiže takto vlastne môže toho záhradkára toto nútiť k tomu, že aha, dajme jej viacej, lebo neprosperuje. Presne tak. Tak to isto vyzerá vlastne. Áno, a ten kolobek sa vlastne potom opakuje a človek si vlastne tú rastlinu mnohokrát alebo celý záhon si môže zničiť, pôda sa zasolí a potom tam bude málo čo rásť. Čiže, milí posluchači, keď hnojíte a staráte sa o svoje rastliny a neprosperujú, tak zvážte, či to nie je veľmi veľa. A kde je tá miera, keď prinesem si zo záhradníctva, si prinesiem rastlinu, idem ju vysadiť, pohnojím na začiatku alebo postaram sa na začiatku a potom v akých intervaloch? Dá sa nejaký univerzálny kľúč na to? Univerzálny kľúč asi neexistuje, ale treba brať do úvahy to, že rastlina po presadení hnojivo nepotrebuje. Veľmi dôležitá je voda a okolitá pôda. Mnohokrát tie rastliny sú ešte vyhnojené z tej fázy pestovania a keď si tu vlastne kúpite v záhradníctve, tak to hnojivo tam stále ešte pôsobí nejaké. Čiže vlastne to je presne o tom, že človek si myslí, že rastlinu posadí a v zápätí ju pohnojí, ale to je opäť to, že vlastne sa môže ten proces toho zakorenenia sa vlastne môže ešte viac pribrzdiť. Teraz sa dostávame k jednomu takému, neviem či mýtu, ty mi povieš, že rastlina bude rásť v akejkoľvek pôde, alebo kontra musím vždy použiť substrát, keď vysádzam rastlinu. Ako to je? No, samozrejme, dobré je zvažovať, zistiť si plus mínus, že aká pôda sa nachádza na pozemku, alebo teda na záhone, ktorý ideme budovať. A väčšina rastlín majú tie nároky na tú pôdu plus mínus podobnú. Ale samozrejme, že potom je skupina rastlín, takzvané kyslomilné rastliny, ktoré pri výsadbe potrebujú pôdu kyslú a buď sa kúpi kyslá rašelina, ktorá musí mať pH okolo 4,5 až 5,5 podľa druhu a tie rastliny sa potom sadia priamo
do tejto rašeliny, čiže vykope sa jama, tam sa nasype rašelina a priamo do nej, alebo teda substrát na kyslomilné rastliny a tam sa potom aplikujú, posadia tieto rastliny, ktoré teda pre ktoré je táto pôda nutná a proste bez toho oni rásť nebudú. Čiže ak má záhradkár celkom dobrú, ľahkú, výživnú pôdu v záhrade, tak môže sa zaobísť aj bez toho substrátu, áno? Áno, samozrejme. Ten substrát je taký vlastne na pomoc pri tom zakorenení, na prekonanie tých prvých, keď tie korienky, nové vlásočnicové vlastne rastú v novom prostredí, tak ten substrát je ľahší, vzdušnejší a tá rastlina sa lepšie tam potom zakorení. Čiže keď máme ťažkú ilovitú pôdu, tak tam ten substrát by určite mal byť. Áno, a keď tá rastlina potom už je silnejšia a už na tom stanovisku nejaký čas rastie, tak potom si dokáže poradiť už aj s tými horšími pôdnymi podmienkami. Je niečo, čo by si pri výsadbe určite dal v každom prípade? V poslednej dobe sú veľmi populárne a je to naozaj vyskúšané rokmi, sú mykorízne huby. Je to niečo neskutočné. Ja som tomu neveril, lebo v dnešnej dobe je mnoho prípravkov na trhu, ktoré sa proste predháňajú v tom, že čo je lepšie, ale samozrejme, že toto je rokmi osvedčené v lesníctve, ale to nebolo ešte vtedy používané v malom balení pre bežných ľudí. A ja som to skúšal doma, som mal také umierajúce izbové rastliny a kúpil som si konkrétne Symbivit, lebo sa mi zdalo, že to bude veľmi dobré a do 2 som to dal a do 1 som to nedal a ono to naozaj v priebehu asi 10 dní to bol rozdiel 101. Takže naozaj veľmi to pomáha a treba to naozaj minimálne skúsiť, aby človek tomu uveril. Medzi nami záhradkármi. O najčastejších nedorozumeniach medzi záhradkármi a ich rastlinami sa rozprávame s Tomášom Mičianom. Tomáš, ďalšia informácia. Rastliny v zime netreba polievať. Ako to je? Toto je jeden z najväčších omylov v starostlivosti o rastliny. Lebo všetky rastliny aj v zime sú v takom stave, že ich všetkých pohody sú spomalené, ale oni úplne nespia. To znamená, že a hlavne v poslednej dobe, keď sú zimy relatívne mierne a suché, tak tá rastlina pre svoj život tú vodu v menšej miere potrebuje a samozrejme rastliny, ktoré na zimu opadajú, sa vedia voči suchu brániť lepšie, lebo nemajú tú vodu čím vypariť. Takže v poslednej dobe sa mnohokrát pestujú rastliny vo veľkej miere, ktoré sú stálozelené a tie tú vodu naozaj potrebujú. Pretože stačí, že cez deň vyjde slnko, zasvietí slnko na to, ohreje vzduch sa ohreje rýchlejšie ako pôda a tá rastlina vlastne v sebe má nejakú vodu a vlastne ona začne cirkulovať v tom organizme tej rastliny a ona tú vodu vyparí, ale keď napríklad sa stane to, že pôda je zamrznutá, tak tá rastlina si tú pôdu, alebo je sucho, ona si tú vodu nedokáže zobrať do tých listov. To znamená, že prvé, čo je, tak stálozelené rastliny, napríklad je to strašne dobre vidieť u rododendrónov, listy sa po obvode stočia a klesnú a úplne sa ohnú a to vlastne je úplne neklamným znakom toho, že tá rastlina má málo vody. A sa to deje väčšinou teda v zime, lebo cez rok človek štandardne teda väčšinou teda polieva. My sme tu mali aj Evičku Šidovú, ovocinárku, a ona nám práve z tohoto dôvodu hovorila, že už odporúča viac sadiť ovocné stromy na jar ako v zime, práve preto, že v zime nás nenapadne tie stromy poliať a že to sucho môže spôsobiť to, že tie rastliny vyschnú, aj keď je zima. Takže v zime polievať, keď je sucho, tak treba. Určite to je jedno čo, ale každopádne na tú zimu polievať všetko s mierou samozrejme, ale určite rastliny tú vodu potrebujú. Ako je to s výberom rastlín? Jeden z taký mýtus, alebo možno nie mýtus, ty nám povieš, že je to jedno, akú rastlinu si vyberieme, pokiaľ sa o ňu staráme, tak bude u nás rásť. No, tak toto asi bude mýtus. Nakoľko ľuďom v dnešnej dobe je dostupné obrovské množstvo rastlín, tvarov,
farieb, veľkostí a mnohokrát ľudia to riešia z pohľadu vizuálneho alebo dizajnového a myslia si, že keď sa teraz napríklad bavíme o rastlinách interiérových, sa snažia tvar tej rastliny nejak prispôsobiť k nejakému modernému tvaru nábytku alebo nejakých bytových doplnkov. Chcú ju nejak znásilniť, aby bola inak ako je, áno? Nie, práve, že oni sa snažia tú rastlinu, ten interiér nejak oživiť nejakou rastlinou, ale absolútne neberú do úvahy nároky tej rastliny. Berú to vyslovene iba ako neživý predmet, presne tak. Áno. A to sa deje aj v záhradách, zrejme. Áno, deje sa tak v záhradách, tam to není až tak viditeľné, ale samozrejme, že sú aj tie rastliny, podliehajú do istej miery takým modným vlnám a proste sú druhy rastlín, ktoré v tej ktorej dobe sú populárne a proste každý si myslí, že je fajn mať to teraz v záhrade. Povedz, ktoré sú to v tomto období? No, tak v poslednej dobe, ono to není vyslovene, že v tomto období, ale keď teda berieme roky, v tomto čase nejakom, tak veľmi populárne sú olivovníky, rôzne druhy netradičných ovocných druhov, ktoré väčšinou sú teda stredomorské a u nás štandardne nikdy alebo kedysi nerástli. Granátové jablko? Granátové jablko, čínska mandla alebo hurmikaky. Takže nie sú vhodné, aj keď teda sa predávajú, alebo treba zvážiť? No, treba vždycky myslieť na tú mieru rizika, že tie rastliny sú u nás není doma. Tieto rastliny, ktoré sme teraz spomínali, majú oproti iným, napríklad oproti olivovníkom, majú jednu veľkú výhodu a to je to, že tie rastliny opadajú im listy, čiže vlastne ten zimný spánok je bezpečnejší tým, že potrebujú aj menej vlahy a sú aj odolnejšie voči mrazom, ktoré by mohli prísť. Medzi nami záhradkármi. Tomáš, a čo obľúbená téma mravce? Toto je podľa mňa bestseller medzi záhradkármi, lebo ako náhle sa niekde objavia mravce, tak ľudia to chcú okamžite riešiť. Škodia mravce rastlinám? Všetci ľudia majú z mravcov strach, pritom samozrejme, že mravce sú úplne bežnou súčasťou našej prírody a keď niekto má proste záhradu, tak musí počítať s tým, že tam stretne niekoho, kto tam je dlhšie doma, ako tento konkrétne, ako títo obyvatelia, čo sa týka ľudí. No, ľudia majú predstavu alebo ideu, že mravce škodia rastlinám, lebo po nich lozia, ale nikdy nevideli nikoho, že by proste im niečo zožralo. Mravce sú práve úplne naopak, sú úžasným indikátorom škodcov. Je pravda, že mravce si hýčkajú a pestujú si vožky na rastlinách, lenže ako náhle my zistíme, že potom v strome alebo kríku prúdia šóry mravcov, tak my vieme hneď, to ľahko vidíte, lebo tie mravce vidíme skôr, lebo sú čierne na nejakom svetlom podklade, ako zelené vožky na listoch. Tam to vôbec vidieť není, ale podľa mravcových rastlinov rozpoznáme a ako náhle sa stane to, že my tie vožky bežným prípravkom chemickým dokážeme zlikvidovať, tak tým pádom máme pokoj aj s mravcami, lebo tie mravce nemajú absolútne dôvod tam na tú rastlinu chodiť. Oni majú mraveníska podzemovo alebo v nejakých škárach, kde proste majú systém svojich odbyčiek a tam oni fungujú, oni na otvorenom priestore sa len pohybujú. Lebo počula som také, že tie mravce vlastne tie vožky vynášajú hore do koruny stromov. Je to možné, ale skôr som videl také, že vožky, keď si človek ich bližšie pozrie, mnohokrát oni sú v takom štádiu vývojovom, že oni majú také krídelká, kde vlastne oni, pomocou tých krídel, oni lietajú a sadnú si proste na tú hostiteľskú rastlinu, kde vlastne oni potom prechádza ich život ďalšou fázou, tie krídla im opadnú a už tam len sajú tú šťavu. To znamená, že nevidel som mravca, že by si tam niečo nosil. Nemá to prečo robiť, aby tam tú vožku niesol hore. On tam skôr za ňou príde, lebo tam už je. Ten mravec asi není hlúpy a asi má nejaké tykadielka, kedy zistí, že tie vožky tam sú. Ja si myslím, že ináč mravec má dosť roboty svojej, aby si ešte pridával a nosil tie vožky hore do toho stromu.
Je to možné, nie som úplný entomológ, ale ja si myslím si, že... Ale každopádne tie mravce proste neškodia, vožky škodia, ale vieme to teda podľa tohto ľahko zistiť, že tam tie vožky máme. Tí mravce nám to povedia tou svojou prítomnosťou. Tak, presne. Tomi, čo povieš na takú vec, že páči sa mi veľká rastlina, ale má málo miesta, ale však nevadí, budem ju nejako zostrihávať a budem ju mať v tej svojej záhrade alebo v tej svojej nádobe, pretože ju tam veľmi chcem mať a nerešpektujem tým pádom veľkosť konečnú tej rastliny. Je toto častá vec? Častá chyba? Stáva sa to často. Skôr to je u rastlín, ktoré sú zasadené priamo v voľnej pôde, nie až tak v nádobe, bo v nádobe by sme si mohli urobiť z toho bonsai, keď zoberieme, že bonsaje sú malé, ale proste sú staré a vlastne sú to zmenšené stromy, ktoré v dospelosti boli obrovské. Čiže v nádobách to ide? V nádobách to ide, dá sa to urobiť samozrejme aj vo voľnej pôde, ale chce to viac roboty, treba to častejšie strihať a samozrejme, že zo stromu, ktorý má dospelosti 30 metrov, veľmi ťažko udržíme niečo, čo bude mať 1,20 m. Čiže je to častá vec a asi nás to stojí potom zbytočne veľa práce. No najhoršie na tom je, že keď človeku takéto niečo sa stane a ten strom je veľký a prerastie mu a že potom ho musí zlikvidovať, lebo presadiť ho je už potom mnohokrát technicky častokrát veľmi nemožné. Medzi nami záhradkármi. O najčastejších chybách alebo mýtoch sa rozprávame s Tomášom Mičianom. Tomáš, ja sama to robím. Prídem do záhradníctva a vidím tie rastliny, tak ich všetky chcem nakúpiť a potom doma rozmýšľam, že niekde ich dám. Robí to veľa ľudí okrem mňa? Robí to, bohužiaľ, strašne veľa ľudí. Je to asi veľmi lákavá činnosť. Človek proste si myslí, že strávi víkend v záhradke, má prípadne pripravené v lepšom prípade záhony a potrebuje ich nejakým spôsobom zaplniť, aby sa nemusel z obývačky pozerať na holú hlinu. A vtedy práve prichádza k tomuto javu, že človek zoberie veľký nákupný vozík, ide do nejakého záhradníctva a bez rozmyslu tam nakladá všetko, čo má farebné listy, čo teraz kvitne a proste čo ten wow ladí, efekt chcú mať. Wow efekt, ktorý aj keď sa tie rastliny posadia, ten efekt vôbec nebude taký, aké to je naskladané v tom vozíku. A potom sa tie rastliny zrejme tlačia a nemajú to, čo potrebujú. No, mnohokrát ľudia tie rastliny v prvom momente samozrejme, že tie rastliny uložia podľa toho, jak im to vizuálne vychádza častokrát a neberú do úvahy aké tie rastliny majú vlastnosti, aké majú tempo rastu, aké budú veľké. To znamená, že mnohokrát jedna, tu čo dajú dopredu, prerastie za rok tie, čo sú pomalšie rastúce a sú vzadu. Veľký dopredu, malý dozadu, potom z toho vyjde, áno. A potom sa stane to, že človek potom, tá rastlina, čo je vitálnejšia, rastie rýchlejšie, prípadne má veľké, široké listy, zakryje to ostatné, ktoré sú úplne zatienené a v lepšom prípade sa tam budú predierať pomedzi tie listy, zdeformujú sa a pro celý tento výsledok a bude to škoda a človek bude vlastne čakať rok, dva, sa to bude to diať, až keď si uvedomí, že naozaj už to je neúnosné a potom to začne celé reparovať. Ako to robiť správne teda od začiatku? No, ako sa vyhnúť tomu nadšeniu nášmu záhradkárskému, že máte tam v tých záhradníctvách tieto lákadlá pre nás, tak ako to urobiť dobre? Treba brať do úvahy to, že tie rastliny sú živé, že sa menia a potrebujú nejaké podmienky. Čiže bolo by dobre, keby človek sa, keď je kľud, najlepšie v zime, keď sa nemôže rýpať v zemi. Keď nemá to nadšenie také veľké. Áno, vtedy by mal nastať čas tej prípravy. Mal by sa nad tým zamyslieť, môže si kľudne dať zobrať si internet, pohár vína, môžu si manželia sadnúť k telke alebo k počítaču a tam si to postupne naštudovať. Tam tie informácií sú síce rôznorodé, ale v globále sa dá z toho proste niečo vybrať a urobiť si aspoň základný plán takých kostorových drevín, ktoré vlastne treba do úvahy, že tie rastliny tam budú
roky rokúce. To znamená, že oni sa budú rásť, budú sa proste navzájom si budú konkurovať, to je že oni sa zväčšia, keď záhon je široký meter, tak tam nemôžeme dať niečo, čo vyrastie za rok 3 metre, lebo to proste proporčne to nevychádza, to ani proporčne, ani čo sa týka životných nárokov tej rastliny, takže treba naozaj trošku nad tým porozmýšľať, aby lebo potom človek sa sám seba oberie o ten čas, ktorý vlastne tá rastlina tam bude nezmyselne rásť. Čo povieš na taký ten mýtus, ja sama som to robila, že keď chcem udržať železo v pôde, tak buď tam dám nejakú medenú mincu, alebo k hortenzii, keď chcem, aby tam bolo železo, tak tam dám klinec. Som ja napríklad robila. Mýtus? Alebo môže na tom niečo byť? No, niečo sa môže udiať pozitívneho, ale je to podľa mňa málo pravdepodobné, lebo tieto kovy, aj tá minca medená, aj ten klinec určite nejakým spôsobom chemicky reagujú s tou pôdou, lenže veľmi záleží od toho, že aké pH má tá pôda, jak sa to polieva. Takže ja si myslím, že ak to niečo dáva, tak tej látky sa uvoľňuje, ak teda je v tej priateľnej forme, také malé množstvo, že pre tú rastlinu to myslím si, že nebude zanedbateľné. Medzi nami záhradkármi. S Tomášom Mičianom sa rozprávame o najčastejších mýtoch, ktoré my záhradkári v záhrade vyvádzame. A sme v poslednom stupe. Tomi, opýtam sa ťa, často sa hovorí o tom, že napríklad aromatické rastliny nám odplašia všetkých škodcov. Môže na tom niečo byť? Alebo do akej miery? Myslím si, že tá miera odplašovania škodcov je naozaj veľmi mizivá, pretože tie rastliny, to by muselo byť, neviem, hlavne na každého škodcu, ktorých je veľmi veľké množstvo druhov, môže pôsobiť niečo iné. Ale každopádne sú rastliny, ktoré v istom množstve dokážu odplašiť napríklad komáre, napríklad muchy, ale asi nie v celej záhrade, že? Ale je málo pravdepodobné, že si človek dá do okna 3 levandule a otvorí okna do Korán a bude očakávať, že tam nebude mať ani smietku v mizu. Takže kedy si sa vysádzali napríklad pajasenia okolo kravínov, alebo pri levandulovom poli určite bude toho hmyzu menej, keď bude človek ale v ňom strede, ale toto naozaj si myslím, že ktorákoľvek rastlina, ktorá je aromatická, musí byť naozaj vo veľkom množstve, aby mala nejaký efekt. Ale také tie príbuzné rastliny, že vedľa paradajek si dám aksamietnicu, tak tá bezprostredná blízkosť asi funguje. No ale toto už je trošku iné, lebo toto sú vlastne rastliny, ktoré by sa dali teda povedať, že presne, jak spomínala, že vlastne tá blízkosť, len tá rastlina paradajka je maličká, to je proste trošku iné, že to vlastne pôsobí priamo na tú rastlinu. Takže do istej miery to samozrejme ako biologická ochrana to môže pôsobiť. A čo povieš na takú banánovú šupku ako hnojivo, že ju zapracujeme ku koreňu rastliny? No, to je super. Banánová šupka tým, že není... S nálepkou ešte. Nálepkou. Banánová šupka tým, že není dobrá ani do kompostu, lebo to sú proste rastliny, ktoré sú zložením trošku úplne iné, jak z našeho podnebia. A tá banánová šupka tam môže začať plesnivieť. Samozrejme, raz sa zotlie, ale podľa mňa skôr tam bude plesnivieť a skôr tie rastliny môže urobiť opačný efekt, ako by človek teda očakával. No tak vidíte, teda vlastne počujete, milí posluchači, že nie všetky babské recepty a čo sa povie je naozaj tak a nám v záhrade aj reálne pomôže. Rozmýšľajme predtým, ako niečo príjmeme ako fakt, alebo sa obráťme na odborníka, možno aj na Tomáša Mičiana z firmy Plantago. Nechcem vás samozrejme odraďovať od toho, aby sme si navzájom radili, ale robme to s rozumom. Tomáš, ďakujem ti za tvoj čas, za cenné rady
a teším sa na tvoju ďalšiu návštevu. Verím, že ešte prídeš medzi nás záhradkárov. Ďakujem pekne za pozvanie. Vám, milí poslucháči, ďakujem, že ste nás počúvali. Urobte tak aj budúcu sobotu o 10:00, prípadne si nás môžete naladiť v repríze vo štvrtok o 18:00. Všetky odvysielané rozhovory s našimi hostiami nájdete na našom webe medzinamizáhradkármi.sk alebo na všetkých podcastových platformách. Od mikrofónu sa lúči Alena Klíčová. Buďte zdraví a nech sa vám darí. Medzi nami záhradkármi. Túto reláciu vám prináša Symbiom, svetový výrobca mykoríznych prípravkov. Postarajte sa o vaše rastliny už pri výsadbe a podporte ich mykoríznymi hubami na celý ich život. Viac na www.symbiom.sk. Symbiom. Učíme sa od prírody.